Adela a Saifa. Pýtam sa ešte raz, no nie je tu zima? No vieš čo, tak bolo tu trošku zima, ale myslím si, že už je tu trošku teplejšie a nemyslíme... Teraz to tak blbový. Nevyznalo to vôbec, ja som si žiadnu súvislosť nenašla. Stále je tu zima. Martin Harich to zachránil. Dobre, pozdravujem inak aj tvojho klávesáka Mareka. Ste veľmi pekne to zahrali takto ráno spievať. Ďakujem veľmi pekne, no tak z rána, no znelo to tak ranne. Znelo to úplne OK. Myslím si, že keby si to jednej z tých čajok tam spieval do ucha ráno, tak budú naozaj šťastné. A vieš nám ty vysvetliť, že o čo napríklad ide takej faninke? Ja si myslím, že určite jednoznačne zážitok z koncertu. Že, babi? Že? No. A že podporovať, že dať najavo, že ho podporujete. A to je všetko. Ale oni vedia, že mne to robí dobre. Že ťa to poteší? Že ma to poteší. Ja som sa ich pýtal. No? Trošku zákulisí som sa ich pýtal, že o čo im vlastne ide, keďže ty máš 16 rokov, oni majú 14 a oni povedali, že principiálne sa chcú s tebou kamarátiť. Áno. Že to je fantastické. To je pekné. Čo ja to neviem extrémne pochopiť, ale... Máš aj chalanov fanúšikov takýchto? Áno, mám málo, ale mám. Myslím fanúšikov, samozrejme. Čo odo mňa chcete? Nič o tebe nechceme, len sa pýtame, že či to tak je. A aj dospelejších ľudí máš na koncertoch? Áno. Práve možno rodičov, ktorí sa k tomu dostali tak nejako čirou náhodou, ale akože sa im to páčilo a chodia, fakt, že chodia a to sú takí ľudia, ktorých si tiež vážim. Dobrá, ty máš koho takého, z koho hýkaš? Že by si išiel takto si sadnúť do štúdia, keby bol hosťom? Vieš čo, tak ja neviem, to by som ti mohol hodinu rozprávať. Ja mám fakt tých idolov a to bol slovenský strašne moc. Prvé 3 miesta? Možno No Name, Komajota a Zuzka Smatanová. Dobre, to sú slovenskí interpreti, ale takých nejakých svetových určite počúvaš veľa hudby. Svetových U2 robí Williams Green Day. Prvé 3 miesta. Pekne si to dal. Zase hodina, 2, jasné, že je tam toho viac. No. Dobre, tak pri kom by si naozaj vôbec nehýkal a daj zo zahraničia, aby si nikoho neurazil? Lebo tak to ja neviem. Dobre, máš rád Lady Gaga napríklad? Nemám nič proti. Ale nepočúvaš to zbytočne. Akože tak, že by som si, že idem si pustiť Lady Gaga, tak to vôbec nie, ale akože neprepínam to, keď to hráte na funku. To si vzácny človek. A čo si spievaš? Čo si spievaš v sprche? Sprche? Teda keď si tam sám. Aha, tak väčšinou som teda zatiaľ sám, ale ako, čo sa týka sprchy, tak je to také, že sprcha ma veľa vecí napadne napríklad. A potom umyť sa, hej, ti napadne. Napadne ma veľa vecí takých, že hudobných, vieš, že niečo si zahmkam a hneď si to nahrať do mobilu, zo sprchy rovno. To ťa môže kopnúť. Hlavne nenahrávaj do fénu. No, presne tak. No. Dobre, takže sprcha je miesto inšpirácie a ešte? Ako napríklad príroda je úžasné miesto inšpirácie. Že keď sa ideš prechádzať, hej? Áno. A chodíš? Tiež sám alebo s obsom väčšinou sa chodím prechádzať, lebo ty to vždycky obrátiš na nejakú činnosť v páre. Nie, Bože chráň, nie, to aj traje to môžu robiť. A my sme Saifa má hlavne priateľku odcestovanú a teda vieš, že to... A hlavne ty si mladé mäsko, takže on je teraz taký zmetený z teba. Neboj sa, neublížim ti. Ale dávaj si radšej pozor. Dobre. Ale to je inak sympatické, že chodíš do prírody. Pre mňa aj príroda je rada, že tam chodíš. Si myslím, že áno. Chuďatko, tak asi ti dáme na chvíľku pokoj. Naším hosťom je Martin Harich. Rozprávame sa v rannej show Fan Rádia. Ak by ste chceli počuť, čo povymýšľal, teda či už v sprche alebo v prírode, lebo to sú miesta jeho inšpirácie, tak si môžete kúpiť jeho album, ktorý sa volá Príbeh snov. A ak ste počuli Nezvestnú, ktorú tu hral naživo, tak v tomto duchu sú aj ostatné pesničky, ktoré sám aj textovo, aj hudobne nejako obstaral na to, že má 16 rokov. No. Tak je to super. Klobúk dole. Klobúk dole, hej, budeme sa ešte rozprávať aj naďalej. 8 hodín 40